Hello, tu je part 2 lyžovačka. Takže môžeme ísť na to. OK. No. Joj, teraz budú mať slovenčinu. Tak pôjdem ich učiť. Takže kúknem, kto má aké známky. Takže Vaneska má 1, Zuzka má 2, Lea má 3, jak sa volá, neviem, nevadí, no, vytlačím. Potom to pôjdem vytlačiť. Zatiaľ skúsim vytlačiť. Nejde mi tlačiareň. A ide. Idem do triedy. Kde sú všetci žiaci? Dobre. Sú tu všetci. Takže neviem, kto písal z vás na tabulu, ale nevadí. Takže máme slovenčinu. Dneska sa budeme učiť na slovenčine vybrané slová po B. Kto mi vie povedať vybrané slová po B? Môžem? Áno, Vaneska, môžeš. Takže by, aby, keby, bylina, bystrý, zbytočný, byť, obyčaj, kobila, bík, už neviem. Sadni si. Kto mi to vie povedať? Môžem ja? Môžeš. By, aby, keby, bylina, bystrý, zbytočný, byť, obyčaj, kobila, bývol, bývať, byt. Dobre, správne, šikovná si. Sadni si. Takže, napíšeme si všetci do zošitu. Aha, niektorí tu nemajú zošity, tak budete dávať pozor. Vybrané slová po B. Vybrané slova po B. To je skrátka VYB ako vybrané slova a S je slova. Takže takto, hej. To stačí. Takže nevieme niekto z vás zapnúť interaktívnu tabulu. No, zapnem ja. Čo chcete, pán Čelka? Toto. Daj mi toto. Dobre, sadni si. Takže dneska sa budeme učiť toto a dneska ideme na nové učivo a to je toto. Takže to mi vie povedať ešte raz znova vybrané slova po B. By, aby, keby, bylina, bystrý, zbytočný, byť, obyčaj, kobila, býval, bývať. A to je všetko. OK, sadni si. Dobre, ideme, teraz si povieme, aké sú jak sa to volá? BMPR, SVZF, proste, povieme si, proste, že čo to je. Takže vie niekto z vás mi povedať, čo to znamená? No, niekto z vás? Nikto? Nevadí. No, takže deti, dneska sa budeme učiť vzory. Životný, neživotný, ženský a stredný. Takže mužský, ženský, stredný. Ja vás naučím najprv mužský rod. Takže chlap, hrdina, dúb, stroj. Chlap, hrdina, dúb, stroj. Naučte sa to. Hovorte si to v hlave 10-krát, potom vás vyvolám. Máte? Áno. Tak kto mi to vie povedať? Môžem ja? Áno. Chlap, dúb, stroj, hrdina. Dobre, sadni si. Takže teraz všetci spolu. Chlap, hrdina, dúb, stroj.
Všetci. Chlap, hrdina, dub, stroj. Dobre, šikovní ste, viete to. Teraz ideme na ženský rod. Žena, ulica, dlaň, kosť. Žena, ulica, dlaň, kosť. Skúste to. Máte? Kto mi to z vás vie povedať? Ja. Kosť, dlaň, ulica, žena. OK, ale mohli by ste to hovoriť po rade, jak to má byť. Ale nevadí. Dobre, teraz všetci spolu pôjdeme. Žena, ulica, dlaň, kosť. Teraz pôjdeme už mužský aj ženský. Takže chlap, hrdina, dub, stroj, žena, ulica, dlaň, kosť. Dobre, teraz sa môžeme ísť naučiť stredný rod. Mesto, srdce, vysvedčenie, dievča. Mesto, srdce, vysvedčenie, dievča. Opakujte si to. OK, zase si idem niekoho vyvolať. Teba som ešte nemala pri tabuli. Mesto, srdce, vysvedčenie, dievča. Super, vieš to. Sadni si. OK, a teraz všetci spolu celé vzory, ktoré tu máme. Chlap, hrdina, dub, stroj. Žena, ulica, dlaň, kosť. Mesto, srdce, vysvedčenie, dievča. Teraz vás postupne budem vyvolávať a budete mi aj hovoriť, aké sú to vzory a aké gramatické kategórie, ktoré určujeme. Tak poď ty. Dobre, takže mužský rod. Chlap, hrdina, dub, stroj. Ženský rod. Žena, ulica, dlaň, kosť. Stredný rod. Mesto, srdce, vysvedčenie, dievča. Super, vieš to. Teraz sa ideme naučiť, ako sa pýtame na podstatné mená, gramatické kategórie, ako sa pýtame na to. Takže, čo to znamená jednotné? Jednotné číslo. Singulár. Super. Čo to znamená množné číslo? Plurál. OK, viete to. Teraz, ako sa pýtame na mužský rod? Ten. Super. Ako sa pýtame na ženský rod? Tá. Ako sa pýtame na stredný rod? To. Super, vy ste šikovní. Dobre, napíšte si toto. Odfoďte si to proste. Takto. Dobre, máte to pofotené. Môžeme ísť na ďalšie. Teraz sa naučíme pády. Ako sa pýtame na pády? Takže, ako sa pýtame na nominatív? Základný tvar. Kto vie? Kto čo? Áno. Bude part 3.